Sládkovičovo sa predovšetkým v letných mesiacoch stáva vďaka termálnemu kúpalisku vyhľadávanou turistickou lokalitou. Mesto s kúpaliskom ale spája frekventovaná cesta. Projekt nového cyklochodníka by mal zvýšiť nielen bezpečnosť, ale aj atraktivitu celého regiónu. Pre zatraktívnenie trasy vedúcej od železničnej stanice až po Vincov les a taktiež kvôli lepšej bezpečnosti pracuje mesto Sládkovičovo na niekoľkých projektoch. Jeden cyklistický chodník by mal spojiť železničnú stanicu s termálnym kúpaliskom Vincov les, druhý cyklistický chodník železničnú stanicu priemyselným parkom. Trasu vedúcu až k Vincovmu lesu tvoria však pozemky s vyše 300 vlastníkmi. Zatiaľ reagovalo na našu výzvu približne 40-50 vlastníkov. A žiaľ musím konštatovať, že našli sa také, ktorí majú síce len pár štvorečných metrov, ale nechcú predať tento svoj podiel. Ak sa mesto s vlastníkmi nebude vedieť dohodnúť, bude musieť pristúpiť k procesu vyvlastnenia. Mesto sa plánuje napojiť aj na ďalšie regionálne projekty. Jeden projekt je cyklistický chodník, ktorý prichádza z Trnavy cez Pusté Úlany, ide vedľa štátnej cesty a potom druhým smerom ide na Malú Maču, sa vráti do Trnavy. Karmen Nemetová, Televízia Krea.